Ahojte. Toto bude posledné video v sérii myšlienok, ktoré som uverejňovala v predchádzajúcom čase. A doteraz som sa v týchto videách zaoberala myšlienkami. To znamená, ako majú silu, ako to vôbec funguje v našom mozgu. Že naozaj majú silu ovplyvňovať to, ako sa správame, ako sa cítime, ako konáme. A v princípe nášmu telu je jedno, či je to myšlienka, alebo je to nejaké reálne ohrozenie. Tá reakcia na tej fyzickej úrovni je vlastne tá istá. A z mojej skúsenosti vám chcem povedať, že je veľmi dobré, pokiaľ si tie myšlienky naozaj začnete všímať a začnete sa s nimi rozprávať. Ja som si uvedomila, že ja som bola vždy veľmi nahnevaná na moje myšlienky. Moja hlava teda ide na plné obrátky veľakrát, analyzuje všetko, rozmýšľa, hádže mi tam proste všeličo. A častokrát som bola na to nahnevaná. Čo mi to tu zase dávaš? Prečo mi toto? Zase sa cítim takto. Ja na toto nechcem myslieť. Zase nejaká myšlienka neprišla. Mi to tam skákalo od hora dole, proste ľavé cez pravé. To bolo jedno. A ja som bola na to veľmi nahnevaná. Ale tým pádom, samozrejme, keď som nahnevaná na myšlienky, som vlastne nahnevaná na seba. A v konečnom dôsledku to malo dosť negatívny efekt celkovo na mňa, aj na moje okolie, pretože v tej chvíli som bola nervózna, bola som netrpezlivá aj na deti, aj na manžela a som sa tak uzatvorila do takého toho svojho a tam som sa tak nahňala, ako sa tak povie. Mi páči ten výraz. A v poslednom období som si uvedomila, že prestávam byť nahnevaná na tie svoje myšlienky. Keď niečo riešim, alebo príde nejaká situácia, ktorú už ešte potom neskôr rozoberám, tak ja som si jednak pomenovala tú svoju myseľ, som si dala nejaký názov, takže to je tiež možno, že pre vás nejaká inšpirácia, že si dajte tomu nejaký názov, dajte tomu nejaké meno. V tej chvíli, ako je to meno, tak viete sa s tým rozprávať. A viete to vypočuť. A ja som sa prestala hnevať na tie myšlienky. To znamená, príde nejaká myšlienka v nejakej situácii a si poviem, aha, tak dobre, tak poďme si vypočuť, čo mi teda chceš povedať. A začne to tam teda chodiť. A ja zároveň vlastne vediem takú konverzáciu. Čiže toto ma hnevá a prečo ma to hnevá? Kvôli čomu ma to vyrušilo? Aha, kvôli tomuto ma to vyrušilo a stiahlo mi to žalúdok a tak ďalej. A v tej chvíli si viem povedať, že dobre, tak toto vlastne nepotrebujem to riešiť. Tak dajme ďalej. A takto si preberiem tie základné myšlienky, ktoré tam v tej hlave sú. A toto isté robím pred spaním, keď sa snažím sa upokojiť, uvoľniť, vnímať svoje telo na základe cvičenia od Eckharta Tolleho, tak samozrejme mi to hneď nešlo. Jasné, plná hlava myšlienok a ja si dovolím a dám jej ten čas. Čo ešte teda potrebujem dnes si premysliť? Čo tam ešte v tej hlave mi zostáva? Aha, toto, dobre, toto teraz nemusím riešiť. Toto nepotrebujem, toto fajn, spomenula som si na to výborne, ďakujem ti hlava, lebo som na to zabudla. A takto si to prejdem, taký rešerš si spravím a potom to môžem teda, poďakujem sa, ok, fajn, a teraz môžem vnímať svoje telo a môžem zaspávať. Tak dajte prípadne vedieť, ako sa vám darí a aké ešte možno iné tipy alebo inšpirácie máte vy pri práci so svojimi myšlienkami a ja sa na vás teším pri sérii ďalších videí. Čaute.